Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, duch prichádza na pomoc našej slabosti, lebo nevieme ani to, za čo sa máme modliť ako treba, a sám duch sa prihovára za nás nevysloviteľnými vzdychmi. A ten, ktorý skúma srdcia, vie, po čom duch túži, že sa prihovára za svätých, ako sa páči Bohu. Vieme, že tým, čo milujú Boha, všetko slúži na dobré, tým, čo sú povolaní podľa jeho rozhodnutia. Lebo ktorých predpoznal, tých aj predurčil, že sa stanú podobnými obrazu jeho syna, aby on bol prvorodený medzi mnohými bratmi. A tých, ktorých predurčil, aj povolal, a ktorých povolal, tých aj ospravedlnil, a tých, čo ospravedlnil, aj oslávil. Počuli sme Božie slovo. Pane, ja dúfam v Tvoje milosrdenstvo. Pane, ja dúfam v Tvoje milosrdenstvo. Zhliadni na mňa a vyslíš ma, Pane Bože môj. Daj svetlo mojim očiam, aby som v smrti nezaspal, aby nemohol povedať môj nepriateľ. Premohol som ho, aby tí, čo ma sužujú, nezajasali, že som upadol. Ja dúfam v Tvoje milosrdenstvo. Lenže ja dúfam v Tvoje milosrdenstvo, moje srdce sa teší z Tvojej pomoci. Budem spievať Pánovi, že ma zahŕňa dobrodeniami. Pane, ja dúfam v Tvoje milosrdenstvo. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Boh nás povolal skrze evanjelium, aby ste získali slávu nášho Pána Ježiša Krista. Aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Cestou do Jeruzaléma prechádzal Ježiš mestami a dedinami a učil. Kto si sa ho spýtal: Pane, je málo tých, čo budú spasení? On im povedal: usilujte sa vojsť tesnou bránou, lebo hovorím vám, mnohí sa budú pokúšať vojsť a nebudú môcť. Keď hospodár vstane a zatvorí dvere a vy zostanete vonku, začnete klopať na dvere a volať: Pane, otvor nám. A on vám povie: ja neviem, odkiaľ ste. Tedy začnete hovoriť: jedli sme s tebou a pili, na našich uliciach si učil. Ale on vám povie: ja neviem, odkiaľ ste, odíďte odo mňa všetci, čo pášete neprávosť. Tam bude plač a škrípanie zubami, až uvidíte, že Abraham, Izák, Jakub a všetci proroci sú v Božom kráľovstve a vy ste vyhodení von. A prídu od východu i západu, od severu i od juhu a budú stolovať v Božom kráľovstve. A tak sú poslední, ktorí budú prvými, a sú prví, ktorí budú poslednými. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Čítal som, tie si milí bratia a sestry, že v roku 1949 zavolali abbé Piera k jednému človekovi, ktorý chcel skoncovať so svojím životom. Bola to zaujímavá situácia pre tohto človeka, pretože bol vo väzení, ale omilostili ho, teda dostal milosť, lebo pri požiari zachránil nejakému človeku život. Keď sa vrátil z tohto väzenia, prišiel domov, manželku našiel žiť s iným, teda s druhým mužom, bol bez práce, okolie, ktoré ho poznalo, teda ho neprijímali ako človeka, ktorý sa vrátil z väzenia, a tento človek sa rozhodol, že skončí so svojím životom. Keď prišiel k nemu ten abbé Pierre, tak on mu hovorí, že áno, nemá mu ani čo ponúknuť, nemá mu ani čo dať. A že takisto on môže skončiť so svojím životom, že môže to urobiť, ale že chce ho poprosiť o niečo, že či by mu mohol ešte predtým, než to urobí, v niečom pomôcť. A takto vlastne začalo vznikať určité spoločenstvo, keď tento človek, tento muž, ktorý sa vzenia, pomohol, alebo začal akosi pomáhať tomuto kňazovi konať určité veci. To ich začalo zjednocovať.
a začala sa vytvárať akási taká skupinka. Potom po rokoch tento muž, ktorý prišiel z väzenia, hovorí, že keby mi tedy bol abbé Pierre ponúkol izbu, alebo teda byt, alebo prácu, keby mi bol čokoľvek ponúkol alebo dal, tak by som opäť možno počase začal uvažovať nad tým, alebo dostal sa k tomu, že chcem skončiť so životom. Ale on mi dal najavo, že ma potrebuje. Nechcel mi nič dať, ale dal mi toto poznanie, že som potrebný. Chcel, aby som mu pomohol. A to je niekedy, milí bratia a sestry, aj v našich ľudských životoch taká situácia. Človek zrazu sa ocitne akoby tak desí na potisku dejín svojho vlastného života, neraz ako Job starozákonný, a zrazu zisťuje alebo prichádza k tomu, že na čo vlastne som ja potrebný na tomto svete, na tejto zemi. Kto ma potrebuje? A zrazu začne rozmýšľať a prichádza k tomu v tých úvahách, že v podstate nikto. A tak sa dostávame niekedy, alebo môžeme stretnúť ľudí, ktorí trebárs ochoreli, prišli o zamie, alebo stali sa nejako iným spôsobom tými, ktorí zrazu pri týchto úvahách prichádzajú k tomu, že kto mňa tu už môže len potrebovať. Trebárs sa môže rozpadnúť rodina, rozpadnúť manželstvo, rozpadnúť vzťah. Tedy človek začína takýmto spôsobom rozmýšľať. A práve tu v súvislosti s týmto dnešným evanjeliom si môžeme uvedomiť, že to je neraz tá tesná brána, o ktorej hovorí Ježiš v tom dnešnom evanjeliu. Tesná brána, cez ktorú nás Boh vždy pozýva kráčať. Tesná brána, cez ktorú nás Boh vždy pozýva k nemu. Pravda, že to Božie volanie je vždy. Aj keď človek prežíva možno takéto ťažké chvíle, ktoré ale v konečnom dôsledku môže naplniť tým, že je tu Boh, ktorý so mnou vráta, ktorý ma potrebuje, ktorý ma pozýva k čomu si. A tým môže byť naplnený ten život, tým môže byť zahnaná tá obava, že či ma niekto potrebuje. A práve v tom môžeme vidieť aj to pozvanie pána Ježiša. Vchádzajte tesnou bránou. Vidíme, že v dejinách alebo vôbec v tom prežívaní duchovného života mnohí svätci alebo aj učitelia duchovného života považovali za tú tesnú bránu a úzkú cestu práve život, ktorý, alebo spôsob života, ktorý vždy si volil to ťažšie. Nie tú ľahkú, širokú stopu, po ktorej sa krásne kráča, ale to ťažšie. Teda, keď bol človek na dvoch cestách, pred dvomi voľbami, tak sa rozhodol pre to ťažšie, náročnejšie. To považovali za tú tesnú bránu, úzkú cestu, ktorá v konečnom dôsledku ale vedie k spáse. Cesta, ktorá je možno plná alebo naplnená odriekaním, sebazápormi, ale vedie k spáse. Vidíme, že súčasná spoločnosť ponúka úplne opačné ideály. Keď si pozrieme, alebo keď sa pozrieme okolo seba, tak všade vidíme možnosti, že ako rýchlo získať toto, alebo ako ľahko sa dostať k tomuto. Ten svet v podstate znova ponúka čosi opačné ako Kristus. A vždy sa dostávame do takého akéhosi protikladu, že toto ponúka Kristus, toto ponúka spoločnosť alebo svet. Kresťan je pozvaný k tomu, aby bol vždy verný alebo nasledoval tú výzvu Ježiša Krista, aj keď nevždy je to ľahké. Vidíme, že aj kto si, označený v tom dnešnom evanjeliu ako kto si, teda nemá ani meno, ani bližšiu identifikáciu, sa pýta Ježiša, je málo tých, čo budú spasení? Je to zaujímavo postavená otázka. Možno, keby sme tam boli my, tak sa opýtaj, pane, bude nás veľa, čo budeme spasených? Je to tá istá otázka, v podstate takého istého významu, ale ten kto si, ktorý je v tom dnešnom evanjeliu, sa pýta akoby v obave. Tak sa pýta obava, je málo tých, čo budú spasení? A vidíme, že Ježišova odpoveď je nepriama. Tesná brána, úzká cesta. A dalo by sa to parafrázovať, teda, že tesná brána, úzká cesta, že nič pre široké svedomie. To som čítal, toto vyjadrenie, alebo také prirovnanie, že teda
Je to pre človeka, ktorý dokáže si svoje svedomie uspôsobiť tak, aby vedel kráčať tou Božou cestou. Aby si neospravedlňoval zbytočne veci. Ale zas na druhej strane, aby ich nebral ani príliš úzkostlivo. A tak môžeme prísť tomu, alebo prichádzame k tomu, že keď žijeme na tejto zemi, snažíme sa prepracovať aj svojím spôsobom, ale aj Božou milosťou ku spáse. Boh nás potrebuje, v úvodzovkách samozrejme povedané, potrebuje k tomu, aby sme ukazovali tú cestu kráčania, cestu úzkú, bránu tesnú. Nevždy je to príjemné a naozaj človek v niektorých situáciách si môže povedať, som tu potrebný v tejto chorobe, trebárs bolesti, bez práce, bez rodiny, keď sa mi rozpadla. Ale práve v takých situáciách môže každý nájsť tú blízkosť Boha. Aj v tomto spôsobe života, v tesnej bráne, v úzkej ceste. A v tom nám môže pomôcť aj veľmi jednoduché prirovnanie v kostole. Kde v kostole je najmenšia brána? Sú to dvierka bohostánku. To je najdôležitejšie, alebo teda jedno z najdôležitejších miest v kostole, v kaplnke. Úzke, maličké, nenápadné a pritom tak dôležité. Tak každý z nás, milí bratia a sestry, môžeme vchádzať tou tesnou bránou práve k stretnutiu s Ježišom Kristom, ktorý nás na tej úzkej ceste a prechádzaním tou tesnou bránou môže posilňovať.